Značka JBL stihla počas svojej bohatej histórie zabezpečiť profesionálne ozvučenie obrovských podujatí, ako napríklad Super Bowl, či viaceré koncerty svetovo známych skupín, ako napríklad Metallica, Maroon 5 či Linkin Park. S JBL reproduktormi sa dokonca stretnete aj pri návšteve niektorých kín. Tento dlhoročný vývoj však firma uplatňuje aj v kompaktnejších verziách. Klasické FM rádio snaď prešlo rukami každého z nás, ale čo by ste povedali na prenosné DAB rádio od JBL? Značka charakteristická svojim basovým zvukom má o svojej ponuke rovno dva modely takýchto rádií, JBL Tuner 2 a JBL Tuner XL, na ktoré sa teraz pozrieme. V krabici nájdeme napájací adaptér, ktorý poteší najmä cestovateľov, návod v češtine, slovenčine a samotnú hviezdu videa JBL Tuner XL. Poďme sa pozrieť ešte aj na obsah balenia kompaktnejšieho modelu JBL Tuner 2. Samozrejmosťou je návod v češtine alebo slovenčine, USB kábel typu C. Ozaj, pamätáte si ešte staré USBčka? Akoukoľvek stranou ste ich vkladali do zariadení, stále to bolo naopak, takže vložiť to do nabíjačky na tretí pokus bolo šťastie. A samotný JBL Tuner 2. Klasickými JBL reproduktormi ako napríklad modely Charge a Flip ste sa už pravdepodobne stretli, avšak čím sú špecifické modely Tuner? Určite sa vám niekedy stalo, že sa vám na telefóne nechcelo vyhľadávať pesničky, prípadne sa telefón vybil, alebo ste len mali chuť vypočuť si klasické rádio. A práve v tom sú modely Tuner jedinečné a špecifické. Naladiť si cez ne viete či už FM-kové rádia, ale taktiež digitálne rádia DAB. Téme DAB rádií sa venujeme aj v pripravovanom podcaste magazínu Vždy, kde si túto technológiu podrobne predstavíme. Avšak v skratke, DAB rádia nám ponúkajú o mnoho čistejší zvuk oproti klasickým FM-kovým rádiám a tak si myslím, že práve modely Tuner môžu byť zaujímavou voľbou nielen na cesty, ale aj do samotných domácností a podobne. Navyše, oba modely vyzerajú naozaj štýlovo a elegantne. Staršie ročníky si ešte budú pamätať pracné ladenie rádií a vyhľadávanie tej správnej frekvencie. Tieto modely však majú automatické vyhľadávanie staníc. V prípade väčšieho JBL Tuner XL máte k dispozícii aj otočné koliesko. JBL DAB rádia sa vyznačujú práve jednoduchým a intuitívnym ovládaním. Na oboch máte možnosť uložiť si predvoľby staníc. Počas toho, ako máte naladenú stanicu, podržte číselné tlačidlo na ovládacom paneli a stanica sa vám takto jednoducho uloží. Špeciálnu pozornosť si zaslúži tlačidlo FM DAB. Práve ním prepínate medzi analogovými a digitálnymi rádiami. Čo sa týka pokrytia DAB signálu, v Českej republike sa teší masívnemu šíreniu. Na Slovensku to ide o niečo pomalšie, ale práve DAB signál predstavuje budúcnosť aj v počúvaní rádií. Ja osobne žijem v Košiciach a DAB signál tu chytám bezproblémovo a postupne sa rozširuje aj ponuka digitálnych staníc. A čo viac, v rámci DAB signálu viete chytiť aj stanice, ktoré by ste v FM-ku hľadali márne. Na vrchnej strane JBL Tuner XL nájdeme rovno dve otočné kolieska. Jedno sme si už spomínali, slúži na vyhľadávanie frekvencií v rámci FM signálu, prípadne na prepínanie medzi DAB rádiami a druhým si nastavujete hlasitosť. Tlačidlom Scan necháme automaticky naladiť buď to nasledujúcu FM stanicu. V prípade, že máme JBL v režime DAB, tak vďaka tlačidlu Scan sa nám načítajú všetky dostupné digitálne rádia. Ak vás omrzí počúvanie éteru, tak sa k JBL reproduktorom viete pripojiť aj cez Bluetooth. Oba repráčiky ponúkajú čistý a kvalitný zvuk a vďaka svojej kompaktnosti vedia byť dobrým spoločníkom či už na cestách, na chatách, záhradných party, ale pokojne si ich viem predstaviť aj ako darček pre seniorov. Za zmienku tiež stojí vodotesnosť triedy IPX7. Nemusíte sa stresovať, že vám niekto oleje vaše DAB rádio, vziať si môžete svoje obľúbené stanice do parku alebo k bazénu, pretože oba modely vydržia ponor pod vodou do hĺbky 1 metra po dobu 30 minút. V prípade menšej Tuner 2 batéria vydrží 12 hodín a v prípade Tuneru XL vydrží batéria až 15 hodín. Nech už pokukujete po kompaktnejšom modeli JBL Tuner 2, alebo vás viac zaujal silnejší a väčší JBL Tuner XL, chybu pri kúpe jednoducho neurobíte. V oboch prípadoch vás odmenia čistým a kvalitným zvukom s príjemnými basami a počúvanie hudby sa pre vás stane zážitkom.